No konečne si niekde možno zložiť veci. Dobrý. Dobrý. A ty tu čo robíš? Ja... čapujem. Jakže čapuješ? Ty si nemal točiť film s Fialovou? Joj... Vieš, ako to chodí. Som si povedal, už nebudem makať ako otrok a tak tu teraz ako ne. Čapujem. A relaxujem. Dobre robíš, Janko. Však ona sa všade strká, Fialová. Však ja som mala hrať Madame Butterfly a mi povedali, že mám bratislavský prízvuk. Ja mám bratislavský prízvuk, ne? Ne. Ale strašne som rada, že ťa vidím. Dobre, vyzeráš, Jano, poď se. Nestaň, Jano, čo sa? Robíš výčapníka, hrážo, čo? Počúvaj, kde sme sa my naposledy videli? Na Jojkárskom žúre, kde si sa ožal jak prasa, ty, prasa. Kde nám dávali pagáče, čo sme na ne nadávali, že po pol hodiny nebolo čo jesť. No, však som z nich dostal one, žlčníkový záchvat. No. Už ani tie pagáče nie sú, čo bývali. No, presne, dobre, vyzeráš ty. Počúvaj, Janko, nemôžem sa nikde prezliec? Bo vieš, produkcia nezabezpečí karavane a ja sa mám prezliekať na námestí, ne? A potom, jak mám ja podať umelecký výkon, ne? Že môžeš sa prezliecť aj tu. Akože tu? No. No, alebo keď chceš, môžeš ísť tam, dozadu. Dobre, bože, dobre vyzeráš. Ale... Vyčapník. Ona si myslí, že ty si ten... Kroner. To je do. Jak? A čo si ty, Pako? Však to je Polnišová. A to je do. Počúvaj, Janko. A ty to máš akože nejakú akciu? Nie, čo ty šibe? Však... Normálne som si našetril nejaké peniaze, tak som to tu kúpil. Som herec, ne? Mám na to. To ti závidím. Ja makám jak prasa a nemám na to. Ježiš, aby som si tak chcela kúpiť nejaký barík na pláži, alebo ja neviem. Ináč super, že som ťa to objavila. Zavolám aj ostatných, nech sa sem prídu prezliec. Jasné, krčma u Janka Kronera je im vždy otvorená. Sú tu vítani. Pán Kroner, platím. Čo? Dobre vyzerám, ne? Jak vypadla policajtka, ne?